Učili ma, že mám byť dotmi doma, ale aj v horách máš pomoc volať ešte pred zotmením. Sľúb mi, že budeš stúriť dotmi späť. Ja sľubujem, že Ocko príde, ak bude treba. Ďakujeme, že sa v horách máme na koho spoľahnúť. Vy sa môžete spoľahnúť na najlepšiu mobilnú sieť. Telekom. Mladí sa boja, že sa im vybije mobil, ale na horách im často powerbank chýba. S nabitým mobilom vás horská služba môže rýchlejšie nájsť. Nezabudnite na powerbank. A ja vám sľubujem, že môj syn príde po vás, keď bude treba. Ďakujeme, že sa v horách máme na koho spoľahnúť. Vy sa môžete spoľahnúť na najlepšiu mobilnú sieť. Telekom. Kryť na mobile má skoro každý. No veľa ľudí si nechráni to najdôležitejšie. Sľúbte mi, že budete lyžovať s príľbou. Ja sľubujem, že môj manžel príde, keď bude treba. Ďakujeme, že sa v horách máme na koho spoľahnúť. Vy sa môžete spoľahnúť na najlepšiu mobilnú sieť. Telekom. Každý má smartfón, no málo kto vie, že v horách si treba zapnúť GPS. Vďaka tomu vás horská služba rýchlo nájde. Sľúbte mi, že si ho zapnete a ja sľubujem, že môj syn príde, ak bude treba. Ďakujeme, že sa v horách máme na koho spoľahnúť. Vy sa môžete spoľahnúť na najlepšiu mobilnú sieť. Telekom. Do dažďa sa treba dobre obliecť, ale na horách treba mať aj telefón v nepromokavom obale, aby vás mohla horská služba ľahšie nájsť. Sľub mi, že si telefón ochrániš a sľubujem, že ocino príde, keď bude treba. Ďakujeme, že sa v horách máme na koho spoľahnúť. Vy sa môžete spoľahnúť na najlepšiu mobilnú sieť. Telekom.